No čaute. A tentokrát prvýkrát prišli sme do Chorvátska, ale prišli sme do kempu a stanujeme. A nachádzame sa v kempe Valamar. Valamar však? Valamar, Laterna. Aha, Laterna, to je to najdôležitejšie. Je to sieť kempov Valamar, ale konkrétne Laterna. Nachádza sa medzi Porečom a Novigradom. Je tu veľa vecí, čo sa dá o tom povedať. Najprv si teda ukážeme, ako kemp vyzerá, čo tu je, čo tu nie je. No a potom by sme to teda zhodnotili, či sa do takého kempu oplatí, alebo neoplatí ísť. Sárka nás stále niečo chce povedať. Takže ideme teraz k moru, uvidíme, aké tu majú more a aká tu je plán. Tu v kempe sú všade vybudované také spoločné sociálne zariadenia, kde si môžete ísť zoprať veci, umyť riady, alebo ísť zosprchovať sa na vecko. Je ich tu viacej. No a toto jedno vám môžem ukázať, máme tu cestou na pláž a v podstate keď umývate riad, tu sa mi na tomto jednom páči, je, že máte pekný výhľad na more. Je tu ale veľa aj mínusov, o ktorých si potom neskôr povieme. Tu si môžete umývať riad, kochať sa výhľadom na more. Tu je čas pre ženy, pre mužov. Tu sú pre ženy, tam sú sprchy teda, tu sú detské kútiky s možnosťou prevalenia. Prípadne keď chcete deti osprchovať, tak sú tu také veľké umývadlá. Super je, že tu sú také detské časti, kde majú také znížené umývadlá a znížené záchody. Takže naša Sárka sa vytešuje, že super dočiahne. No a nejaké umývadlá, kde si chodia ľudia umývať ruky, zuby. Je tu aj fén. Aj tu v tomto kempe majú fén. A vlastne majú sušiť z ruky a na vzduch, ale veľká nevýhoda, niečo tu chýba, nemajú tu servítky, takže keď si utvoríte tvár a nemáte uterák, tak podfúkať si tvár nedáte. V tomto kempe je asi jediná úvodzovka piesková pláž, minimálne je na brehu a vyzerá to horšie, ako som si myslel a ako som si dokázal predstaviť. Dokopy je tu asi viac ľudí ako piesku a vody, takže takto to tu vyzerá. Takže ak sa sem niekto trepe z ďalekého Nemecka, Holandska, Poľska, aby zažil niečo takéto, tak mu môžem zagratulovať. Pri mori majú nejaké tieto dva bazéniky, jeden je taký detský, také striekačky a tuto nejaký taký relaxačno-plavecký. Sú to lehátka so slnečníkmi, dva lehátka, jeden slnečník. Všade z parku sa tu platí 15 € na celý deň. V niektorých parkoch to máte v cene, niektorých to musíte doplácať, tu to musíte doplácať. A je tu kvázi výhľad na more alebo zátoku tuto, alebo prístav, ja to volám. Tak toto vyzerá. A tu majú deti také svoje rôzne atrakcie a deti sa tam vedia vyšatiť pravdepodobne. Je tu aj druhý akvapark, ktorý si potom neskôr ukážeme. Všade je plno, všade veľa ľudí, takže my sme sa zložili túto kúsok hneď vedľa bazénikov, lebo tam není žiaden tieň, len lehátka, ktoré sú za 15 € a aj tak sú komplet obsadené. Tuto hneď sme sa zložili, je tu super tieník. Tu máme schodíky, hneď ideme do mora, dá sa ísť aj tadiaľto. Tuto tam sú ľudia, tam je pláž. V zásade jedno, kde ste, ľudí je všade veľa.
Rastie nám tu taká veľmi pekná veľká figa. Figovník. Tuto sú schodíky, bol som sa práve okúpať. Teplotu neviem, typujem, že môže mať 27-28. Keď idete do mora asi rozhorčený, je vám trochu chladnejšie, ak zaplávate je dobrá. Tak tu idem po schodoch. Tuto sú ďalšie schodíky, môžete ísť do mora a tuto prejdete kúsok poza a tam je vlastne plážička štrková. Môžeme si to ukázať. Tiež takáto plážička. Dneska nejako fúka. No a tuto je ďalšia pláž. Som rád, že tu je taká tabuľka, že zákaz vodenia psov. Nemám rád, keď sú psi na pláži. A sú to také väčšie kamene, no. Takže odporúčam topánky do vody. V zásade pláži alebo takých prístupov do vody je tu viacej v tomto kempe. Ono tu začína niekde až tuto a celé takto dokola sú tam buď takéto štrkové pláže, alebo sú tam nejaké také pontónové pláže, alebo neviem ako by som to nazval, schodíky. Potom tuto v tom rohu je ten Baywatch pieskový, kde je viac ľudí ako piesku. Tuto sú tieto bazéniky a my sme tuto hneď pod tým figovníkom. A potom hore v strede toho parku je taký parkový akvapark. My sme tam už včera boli, pár záberov som natočil, ale pustím ich asi až potom. No a dneska sa tam chystáme po obede znovu, lebo včera sa nám po obede pokazilo počasie. Tak sme boli pozrieť v meste Poreč. Dneska by malo byť celý deň pekne, tak plán je, že tu budeme do obeda, pôjdeme sa najesť a po obede pôjdeme so Sárkou zase tam a tam sú také pre super šmiklavky. Akože v podstate tobogány by som to nazval pre deti okolo tých 4 rokov, takže nech sa teda aspoň ona vyšanti, a čo je vlastne hlavný dôvod ona, že my sme prišli do tohto parku, inak by sme my dvaja s Mirkou do tohto parku nikdy neprišli. To je palma, Sárka. Je taká palma. Ono to vyzerá kaktus trošku, ale to je palma. To je taký druh palmy. Pozor. Hej, no máš mokrý klobučík, no. Tiltovku. No poď. Ajajaj. Čo David to? Čo? No to je taká mäkká gumená podložka. No to je... Ale tam sa odliepajú, áno, tam sa odliepajú. Do Poreču na Istrii sme dorazili v pohodovej nálade s tým, že sa len trošku prejdeme a uvidíme, čo mesto ponúkne. Prvé kroky nás viedli na hlavné námestie, ktoré pôsobilo ako prirodzený stred celého diania. Keďže žalúdok sa ozval skôr než historické nadšenie, začali sme úplne prakticky pizzou.
Po jedle sa všetko hneď javilo krajšie, takže sme pokračovali. Zastavili sme sa pri soche, ktorú miestni poznajú ako socha dažďa. Ide o bronzový monument od umelca Peruška Bogdaniča. Socha pôsobí zvláštne až abstraktne, žiadna fontána, žiadne striekanie vody, len mohutný bronzový tvar, ktorý tam stojí akoby mimo všetkého okolo. Vraj keď ju osadili, ľudia jej pre jej netradičný vzhľad dali prezývku bronzový bastard a úprimne, keď sme ho videli, chápali sme prečo. Z námestia sme pokračovali do časti Starého mesta. Tam sme narazili na pentagonálnu väžu. Vyčnievala oproti ostatným budovám a doslova pôsobila ako brána do minulosti. Kedysi bola súčasťou benátskych hradieb a pri prechode popod ňu sme mali ten typický pocit, niečo tu úplne nesedí. Čo si zase našla? Za väžou boli ďalšie úzke kamenné uličky, plné turistov, reštaurácií a rôznych obchodíkov s tovarom, ktorý naozaj nepotrebujete. Žiaľ, deťom sa to ťažko vysvetľuje. Človek tu ani nevie, kam presne ide a to bolo na tom práve to najlepšie. Mali sme pocit, že tu niekde opäť niečo zaujímavé objavíme. O meste sme si, žiaľ, pred návštevou nič nenaštudovali. Bolo to pre nás ako hľadanie niečoho zaujímavého s pocitom, že tam ešte určite niečo bude. Mesto si svoje pôvodné rozloženie dodnes stráži. Pri náhodnom zabočení sme sa ocitli pred Eufráziovou bazilikou. Bola zapísaná na zoznam UNESCO v roku 1997. Stojí na mieste pôvodného kostola z ranokresťanského obdobia. Na konci prvej polovici 6. storočia ju začal na tomto mieste stavať biskup Eufrazius a stavba trvala 11 rokov. Bazilika bola viackrát reštaurovaná a v súčasnosti je najlepšie zachovanou architektonickou pamiatkou z ranobyzantského obdobia, ako v Chorvátsku, tak v celom Stredomorí. Napriek všetkým premenám, poškodeniam vojnami či zemetraseniam, tu môžeme vidieť zachované podlahové mozaiky z 5. storočia. Nachádzajú sa tu aj nástenné obrazy Krista s postavami mučeníkov, rovnako ako fascinujúce kompozície Panny Márie na tróne. Po vlastnej prehliadke baziliky sme sa postupne dostali k námestiu Marafor. Nachádza sa tu Rímske fórum, najstaršie a kedysi najväčšie námestie mesta. Bolo politickým a spoločenským centrom. Hoci sa z pôvodného fóra veľa nezachovalo, stále sú viditeľné jeho pozostatky. Dlho sme sa nezdržali a pokračovali sme uličkami, až sme prišli na promenádu. Tá viedla popri mori a mala taký ten dovolenkový rytmus. Pomalé tempo, drviace teplo a špliechanie mora. Promenáda nás doviedla až k prístavu. Tam to zrazu ožilo. Jachty, výhľad na prístav, turistický ruch. No stále bolo horúco, ale príjemne. Mali sme chuť si niekde sadnúť do tieňa a nič nerobiť, len sa tak pozerať. No deti nám však nedali vydýchnuť, chceli ísť na ihrisko.
Za prístavom sme odbočili do ďalšej uličky, kde bola reštaurácia s masívnymi slnečníkmi a našťastie nedaleko aj verejné detské ihrisko. Bola to taká malá odmena deťom za to, že to s nami počas prechádzky mestom vydržali až do konca. Návrate z rušného a slnkom zaliatého mesta sme sa v podvečer vrátili späť do kempu. Po dni, plnom objavovania, sme si chvíľu oddychli v našom stane, no deti mali ešte veľa energie a tak sme sa vybrali na večerné ihrisko, ktoré sa nachádza priamo v kempe. Toto kempové ihrisko je na slušnej úrovni a pre deti to bolo ako malý raj. Každý večer je však žiaľ úplne preplnené. Všade je počuť detský krík, chaos a radosť, veď to poznáte. Nachádzajú sa tu trampolíny, preliezačky, hojdačky a dokonca aj interiérový kútik pre tie najmenšie deti. Nechybajú ani kryté preliesky s guľôčkami a šmiklavkou, či sieťové preliesky pre staršie deti. Tie sú vytvorené z napnutých sietí, po ktorých deti lozia alebo na nich len tak trávia svoj čas. Samozrejme, nechýbajú tu ani platené atrakcie. Veľké nafukovacie hrady, istené veľké trampolíny a rôzne automaty na mince. Tie sme sa však už snažili obchádzať, pretože aj bez nich to bolo pre našich drobcov viac než dosť. Je 9:30 večer a bohužiaľ tu je nejaký koncert, huláka tu hudba a naše dve deti nevedia spať. Takže toto je tiež jeden z tých dôvodov, prečo určite ten kemp v žiadnom prípade. Toto mám šľapky. Jedným z najväčších lákadiel kempu je určite jeho vodný akvapark. Vstup majú ubytovaní hostia bez poplatku. Nachádza sa v areáli kempu ďalej od mora. Nie je to obrovský akvapark ako vo veľkých letoviskách, ale pre rodiny s deťmi je ideálny. Najväčším hitom pre naše deti boli šmiklavky na pirátskej lodi. Táto časť parku má tvar veľkej drevenej lode s vodnými delami a tobogánmi, ktoré sú ideálne pre deti vo veku približne od 2 do 5 rokov. V našej sárke už okrem zmrzliny, ktorú sme si kúpili hneď vedľa, nechybalo ku šťastiu už vôbec nič. Jej nadšenie zo šmiklaviek hovorilo za všetko. Výskot a smiech detí sa ozývali celým akvaparkom.
pôsobí veľmi priateľsky a bezpečne. Bazény a tobogány sú rozdelené tak, aby si každý podľa svojho veku našiel to, čo mu vyhovuje. Sú tu plytšie detské bazény pre menšie deti a hlbšie bazény pre tých starších. Okolo bazénov sa nachádzajú lehátka, slnečníky a dokonca aj bar s občerstvením. Tie sú však za poplatok. V areáli je umelý trávnik a niekedy chvíľu trvá, kým si nájdete vhodné miesto, kde sa môžete usadiť. Na niektoré tobogány bolo treba postáť si v rade, no tie boli určené najmä pre staršie deti, takže nás sa to netýkalo. Ak prídete do akvaparku najmä kvôli deťom, budete spokojní. Atmosféra tu bola dobrá, pohodovo dovolenková. Daj mu ruku. Zaplate. Tak momentálne je stred augusta. Je tu krásne počasie a preto sme si vybrali tento termín. A kemp je úplne preplnený. V kempe sa nachádzajú rôzne možnosti ubytovania. Jednou z nich je teda stan, alebo si donesete nejaký karaván príves. Potom sú tu takéto domčeky plastové nejaké, ktorých sa budete ubytovať. Potom sú tu nejaké stavané stany. A potom sú tu ešte nejaké luxusné domčeky, ktoré sú na druhej strane kempu, ktoré majú nejaký vlastný areál a sa mi zdá, že aj nejaké vlastné maličké bazény. No ale všade je veľa ľudí, všetko je celé preplnené. Takže trošku vám to tu poukazujem, ako čo sa tu nachádza. Toto sú tie domčeky. Je ich tu veľa, hoci kde sa nachádzajú. Toto je jedna z tých možných uličiek. Takéto stany sú tu. Potom sú tu aj také časti, kde ľudia majú vlastné stany, ako napríklad táto časť, túto. Konkrétne v tejto, vlastne v tomto rohu vyzerá, že je viac stanov ako karavanov, ale všeobecne mám pocit, že v kempe je viac karavanov ako stanov. Keďže tie karavany sú v dnešnej dobe už asi tak viac dostupnejšie, tak mám pocit, že sa to tak preklapa, že tí ľudia, ktorí chodia tak častejšie stanovať alebo kempovať, tak si už proste zadovážia nejaký karavan, či už starší, alebo niektorí majú aj nové. Takto vyzerá nejaký stan, ktorý si viete prenajať. Ako som vravel, v kempe sú je tu sieť obchodov, patrí to vlastne tomuto kempu a nachádzajú sa tu aj nejaké obchodky alebo stánky s pečivom a keďže je ráno, tak je tu teraz šora. Čiže toto je pekáreň a ľudia čakajú v rade, aby si mohli kúpiť nejaké čerstvé pečivo. Pečivo dostať kúpiť aj v bežných obchodoch, ale nie je tam taký výber. Jedna z malých vecí, čo sa mi tu páči, je, že pri niektorých týchto sociálnych zariadeniach, kde sú vlastne sprchy, vécka a možnosti na umývanie riadu, sa nachádzajú takéto malé detské ihriska. Čiže keď tam idete s deťmi, deti sa vedia pohrať a vy si viete v kľude umyť riad. A sieť obchodov, ktoré sa v tomto parku nachádzajú, sa volá Valfresco Direct. Kúpiť tam viete veci, sú mierne predražené, ale nie je to až taký veľký výber.
Pozdĺž pláže v tomto kempe sa nachádza v podstate takáto promenáda. A keďže je ráno, teraz veľa ľudí tady to chodí behať, alebo sa prechádzajú ľudia na večer. To je tá pláž, ktorá je cez deň brutálne preplnená. Asi jediná taká piesková pláž, ktorá tu je. A tuto v tejto časti, tam boli, sa mi zdá, že dobre ukazujem, teda nevidím to presne. Tuto niekde v týchto častiach tam boli zase tie bazéniky pri mori. Ak sa chcete poriadne nachodiť, samotný kemp je dostatočne rozľahlý. Jeho hlavnými lákadlami sú práve akvapark a profesionálne nafotená piesková pláž. V realite je však pomerne malá a často úplne preplnená. Do kempu sú povolené aj zvieratá, takže tu často stretnete rodiny so psíkmi. Nachádzajú sa tu viaceré reštaurácie, menšie obchody, sociálne zariadenia na slušnej úrovni a tiež je tu sieť lokálnych potravín. Jednu vec som vám chcel ukázať, najlepšia vec v tomto kempe je umývanie riadov, pozrite sa, každý má tu z toho super zážitok. Keď to pustím, tak to ide plnou parou a všade to strieka. Teraz to není vidieť, nemám tu riad, ale keď to pustím, tak to všetko tu strieka, tak to dookola, nedá sa to regulovať, nič, celé zle. Takže toto je tiež ten jeden mínus. Ak sa vám naše video páčilo, kliknite na tlačidlo odoberať a dajte like. Ďakujeme.